Switching znamená, že nová banka, do ktorej vy idete refinancovať, za vás vybaví presun účtu zo starej banky do novej banky aj s pravidelnými platbami. To znamená, otvoria vám účet v novej banke a požiadajú o switching. To znamená, ten váš pôvodný účet vám preklopia do tej novej banky. Tomu sa hovorí switching. Preklopia vám to aj s inkasami, aj s trvalými príkazmi. Pozor, ale vaše číslo účtu sa bude meniť. Neznamená, že keď vám ten účet preklopia z tej starej banky, tak vaše číslo účtu ostane rovnaké. Nie. Číslo účtu sa vám zmení, ale preklopia tam aj trvalé príkazy, ak máte nastavené aj inkasa. Jediné, čo vy budete musieť, je zabezpečiť si, aby váš zamestnávateľ posielal príjem na iné číslo účtu. V tej novej banke vám dajú tlačivo a to budete musieť si zabezpečiť vy. Alebo ak dostávate dôchodok, ak dostávate rodičovský príspevok, matersku, tak bude potrebné zobrať z tej novej banky tlačivo a odniesť na sociálnu poisťovňu, odkiaľ proste vám vyplácajú tie rôzne dávky a zaevidovať si tam nové číslo účtu, aby vám teda presunuli vyplácanie tých dávok na nový účet. Ono, keď to tak jednoducho polopatisticky poviem, všetko, čo z toho účtu odchádza, tak tá banka vám preklopí do tej novej banky. Ale všetko, čo na ten účet prichádza, výplaty, dávky, rodičovský príspevok, to si budete musieť vy zabezpečiť, aby vám to z tých inštitúcií posielali už na nové číslo účtu. Inak odporúčam vám naozaj, ak refinancujete úver, preklopte si tam aj ten účet do tej jednotlivej banky, pretože do budúcna budete v oveľa lepšej vyjednávacej pozícii. Ak budete chcieť počase vyjednávať, že vy máte nejakú úrokovú sadzbu a chcete nižšiu úrokovú sadzbu, vtedy banky nepozerajú na to, koľko zarobíte, či ste sa oženil, koľko máte detí, či ste nezmenil zamestnanie. Vtedy banky pozerajú na to, ako s nimi bankujete. Teda, ak vy tam máte len hypotéku a nič viac, vôbec tú banku nevyužívate, nebudú takí ochotní vám tú úrokovú sadzbu stiahnuť nižšie, ako ak v tej banke máte aj účet, platíte kartou, používate ich aplikácie, sú oveľa ochotnejší. Takže ak refinancujete hypotéku, odporúčam naozaj, preklopte si tam aj účet a začnite ho používať v tej novej banke, pretože, keď to poviem tak, do budúcna si prihrievate tým polievočku. Naozaj budú k vám zhovievavejší, alebo teda ochotnejší stiahnuť vám do budúcna úrokovú sadzbu, ak to bude možné. A samozrejme pri tom, keď žiadate o zníženie úrokovej sadzby, poviem do budúcna, pozerajú samozrejme aj ako splácate. Hej. Ak ja budem zle splácať, nebudem splácať na čas, ale využívať všetkých produkty, no nepomôže vám to k stiahnutiu úrokovej sadzby. Je potrebné aj na čas splácať a aj využívať ich produkty. Takže switching vôbec nie je zlá záležitosť, zlá vec. Veľmi vám to ušetrí čas, veľmi vám to ušetrí starosti a do budúcna vám to vie výrazne pomôcť k lepšiemu úroku.